Vyberáte nový plot? Okrem dizajnu je dôležité poznať aj pravidlá, ktoré určuje zákon. Oplotenie je totiž považované za jednoduchú stavbu a jeho výška aj priehľadnosť rozhodujú o tom, ako budete postupovať. Ak siahnete po našom neprehľadnom hliníkovom oplotení, ktoré vám zabezpečí maximálne súkromie, zákon stanovuje limit pre jednoduchú stavbu na 1,60 m. Ak však preferujete priehľadné riešenie, ako sú plotové dielce alebo klasické pletivo, môžete ísť až do výšky 2 metrov. V rámci týchto limitov vám stačí stavbu iba zaevidovať. Ak máte elektronický občiansky preukaz, oplotenie môžete zaevidovať priamo cez portál výstavby. Je to efektívny spôsob, ako splniť zákonnú povinnosť bez zbytočnej administratívy. Nezabúdajte však na dve dôležité veci. Po prvé, plot musí stáť na vašom pozemku. Ak chcete stavať presne na hranici, potrebujete súhlas suseda. A po druhé, každá obec môže mať vlastné pravidlá pre vzhľad a priehľadnosť oplotenia, ktoré nájdete v ich všeobecne záväznom nariadení. A pozor, ak na pozemku práve staviate dom, plot nie je len o estetike, ale o bezpečnosti. Stavenisko musí byť podľa zákona uzavreté pred vstupom cudzích osôb. Na toto obdobie je ideálnym a rýchlym riešením mobilné oplotenie, ktoré zabezpečí stavenisko presne podľa predpisov. Zorientovať sa v pravidlách oplotenia nemusí byť zložité. Ak máte otázky, radi vám s výberom pomôžeme.